Možno práve vy sa vo voľnom čase venujete maľovaniu, natáčaniu filmov alebo fotografovaniu. Teda zbystrite pozornosť a prijmite ponuku regionálneho osvetového strediska v Komárne. Dozviete sa, do akých súťaží môžete prihlásiť vaše diela. Prvá ponuka sa týka výtvarníkov amatérov. Regionálne osvetové stredisko na úseku výtvarné umenie, fotografia a film na začiatok roka má plánované 3 súťaže. Výtvarné spektrum 2013, tam už uzavierka prebehla, ale veľmi sa tešíme, aby všetci záujemcovia prišli na vernisáž tejto výstavy, ktorá sa bude tento rok konať v Zičiho paláci Podunajského múzea 22. februára o 18. hodine. Veľmi sa tešíme, že na Podunajské múzeum tento rok vyšlo takto v ústretí a aj Komárňanom môžeme ukázať tvorbu amatérskych výtvarníkov okresu Komárno. Minulý rok sme tam mali až 124 prihlásených prác a boli celkom na vysokej úrovni. Amatérskych výtvarníkov v Komárne máme veľmi šikovných, teda aj z celého okresu Komárna máme veľmi šikovných a veľmi aktívne sa zapájajú do našich súťaží, za čo im veľmi pekne ďakujeme. Ak vám nie je cudzia práca s kamerou a máte dobré nápady, nenechajte si to pre seba a prihláste sa do súťaže. Ďalšou súťažou, ktorou by sme chceli osloviť širokú verejnosť, je súťaž pre neprofesionálov, ktorí sa venujú filmovej tvorbe. Je to Cineama 2013. Tuto uzávierka bude 1. marca 2013. Veľmi by som chcela osloviť amatérskych filmárov, nakoľko ja si myslím, že dneska ich je už dosť, lebo filmovať viete či už na mobil, či už na fotoaparát alebo kamerou. Filmy kratučké nemali by presiahnuť 20 minút. Je široká škála kategórií, kde sa dá prihlásiť, či už je to, ja neviem, reklama, krátky film, dokument. Dá sa vybrať, nemusí to byť hneď nejaký hollywoodsky trhák, aj keď by nám to nevadilo, ale veľmi, veľmi by som prosila, keby sa tí mladí prihlásili a zviditeľnili sa aj týmto spôsobom. V roku 2012 a 2011 žiaľ sme nemali ani jedného účastníka. Ale v roku 2010 Stanko Králik vyhral túto súťaž dokonca celoslovenskú a keď mu môžem urobiť reklamu, aj tento rok participujeme na jeho novom krátkom filme Zhrdzavené mesto, ktoré sa bude natáčať v Komárne a bude sa venovať hlavne osudom ľudí, ktorí pracovali v lodeniciach. Tretia ponuka určite zaujme amatérskych fotografov. Táto tretia súťaž sa bude venovať, je venovaná fotografom AMFO 2013. Táto súťaž je dlhoročná, je to už 41. ročník tejto súťaže. Takisto fotografi okresu Komárno sú nadmerne šikovní, fotoklub Helios nevynímajúc aj ostatných fotografov takisto. No a táto súťaž má aj kategórie, ktorým by sme sa mali venovať. Jednoduché, čierno-biela a farebná fotografia. A potom sú tri kategórie od veku fotografov. Aby teda nejaké dieťa zo základnej školy nebolo porovnávané s fotografom, ktorý má dlhoročné skúsenosti. A tento rok, keďže Európska únia vyhlásila tento rok za rok občana, vyhlasujeme aj tematickú kategóriu, ktorej cieľom je zvýšiť informovanosť občanov o právach, ktoré vyplývajú z členstva Európskej únie. Tak vlastne, keď budete mať fotografie, ktoré sa zaoberajú touto tematikou, to by bola jedna z tých tematických kategórií. A druhá tematická kategória sa venuje 1150. výročiu príchodu vierozvescov Cyrila a Metoda na územie Veľkej Moravy. Takže to by bola tá druhá kategória, čo sa týka fotografie a AMFA 2013. Všetky tieto informácie nájdete aj na webovej stránke Regionálneho osvetového strediska v Komárne. Regionálne osvetové stredisko v Komárne sídlí v priestoroch priemyslovky na Petőfiho 2 ulici v Komárne. Sme tam denne od 7. do 15. hodiny. Takisto máme vlastnú internetovú stránku www.roz-komarno.sk a najnovšie nás nájdú záujemcovia aj na facebookovej stránke Regionálneho osvetového strediska v Komárne.